Dobré ránko prajem, výprava na svet sa práve môže začať. Hello, motherfucker. Akurát má prísť ešte Peťo. Zistil som, že nakoniec ideme na jeho aute. Asi sa nechcem moc tlačiť. Aha, keďže ja mám kufor plný a to som tu iba ja. No, uvidíme. Going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an... Takže zastávka na pumpe, musíme počkať Maťa a následne ideme spolu potom na letisko. Jak v bunkri. Práve sme vyfasovali oblečko. To isté sme mali aj na jar. Znak. Tomu ve. No a už iba farbu. Nastúpime a ideme na letisko. Som zvedavý, že či pôjdeme ako busom, jak naposledy. A teraz si ešte musím kúpiť urologický čaj, nejakú vodu, pretože dneska rozpijam, musím vypiť 5-6 litrov. Nebudem to nejak síliť, lebo sa nechcem dočúrať na tom letisku. A uvidíme, no. I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on this display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them... Troška je to dosť ľudí. Milióny, miliardy, viac ako 2 miliardy. Čakáme. Ideme sa vybaliť. A ja mám plný rúbsak do elektroniky, vidíme sa všetko vdielky. A sa teším na sprchu. Druhá kavička. Čakáme už iba na lietadlo. Tam si urobím nejaký taký bunker. A začnem strihať video, ktoré by som chcel dneska vydať. Ešte zo Slovenska vyhodnotenie Jim Beamovskej súťaže. Uvidíme, či sa mi to podarí. A či tam bude nejaké normálne sedenie. A ak áno, tak to zostriham. Ak nie, tak ešte ste toto video vlastne... Alebo už ste ho videli, ale neviem, či v pondelok, alebo kedy, no. Uvidíme. Teraz sa hlavne chcem sústrediť na tú samotnú súťaž. A potom je na druhom mieste nejaké YouTube. No, ale neni moc dobrá. Je lepšia? Lepšia by bola s mliečkom, ale... Toto, čo tu oni predvádzajú? Na koho oni hrajú divadlo? Na kavu ja s takým vrabčiakom by som nikdy nešla. Však ten, čo to... Však to je vrabec. Vrabec indický. Čo spadol krave na cicky. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic. Got me going off when I'm on this topic. Yeah, if I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep them out your face, no way, you don't want it. Ľudia, idem si studiť cez. Vážený pane, môžem sa ja vysrať? Sice len vyčúrať, ale ešte som nebol na záchode. Zvedaví, či ma to vcucne. Hi everybody, I'm Igor from Slovakia. Čierna diera. Idem niekomu očúrať záhradku. Veď on, čo to tam on trepal? Normálne som asi prvý, kto vystúpil z lietadla. Tak idem počkať ostatní. Ty koky. Celkom veľké. Amerika. Naše lietadlo. More, poďte. Ukáž pilota. Kde si? Kde sedíš? Poď von. Ale ten skoro spadne.
Babi šli do Korei a Korea prišla za nami. Z letiska. To je môj. Zase? Ukáž? To máme presvieť tú kúpeľku? No, tam ma bude vidieť, kamarát. Ukáž? Jaha, Beka. Máme spoločnú. Áno, Beka. Uá, vypadá to tu dobre. Zatiaľ najlepšie ubytko, nie? Fajne. Bol si lepšo? Ešte keby bola tak posilka otvorená. No tak akože to vyriešime hneď. Toto dám semo. More, vypadá to dobre. Aj telka. Normálne by to chcelo plejko, vieš, na budú sa zobrať. Ukáž? Ojojoj! Dobre. Srací kút. Tomu ver a ideme sa zobrať do posilky rýchlo. Pozrite sa, jak mi vyhodilo vodu pri hľadaní fitka. Som zvedavý, dokedy je to tu napísané. Do 20. kámo tiež. Do you have a phone fitness? No, fitness is closing in 15 minutes. Close. Za 15 minut? No. Nie, za pet, už je zatvorené 15 minut. Je zatvorené 15 minut. It's possible tomorrow, no. Mhm, thank you. Ľudia, stala sa taká vec, že za 45 minút sme obehli všetky fitka v okolí aj s Maťom a zistili sme, že buď sú zavreté, alebo sú iba do 8. Bolo pol 8 vtedy nejako, keď sme to obehali, tak teraz je nejakých 8.15, 8.20. A nakoniec som vymyslel, že pôjdeme do Carrefouru, alebo ja neviem, jak sa to vyslovuje, a kúpime si proste fľaše s vodou 5 litrové, čiže poriadny old school. Ale dneska mám vlastne ľahší tréning, ramena, biceps, taká vypalovačka, čiže som si povedal, že premotivujem sa. Kto táto robí? Žiadny sráci bez! Pomerez to! Pomerez to! Pomerez to! Pomerez to! Dáš to ešte raz! Cvičím to aj s tým, čo mám. Mám tam nejaké expandery, tak ešte tie použijem. A niečo vám natočím. Let's go. Vážne? Jak sa super! Ďalšia vec, ľudia, aj keď nemáte ideálne podmienky, hlavne sa z toho neposrať. Tak aj minule bolo pekné ubytko, ale toto je fakt pekné. Tu mám proste stolček ešte na chillovanie, na kávičku. Zobral som z domu kávovar, plne pohodička už. Sa teším, keď si tu s Maťom budeme po súťaži chillovať. Vlastne štvrtok súťažíme, piatok, sobota, nedeľa máme free. Bude to fakt mega, ale teraz proste sa do toho opreť. Už sa kokcem a neviem, čo neviem rozprávať, proste sakaridy nie sú. Alebo sú, ale na môj vkus málo. A proste ideme ďalej. Ja si skočím po ten expander. Aspoň budem najväčší. Ty to veľký, ja to si! Aj si rest, aj si! Od seba, ty nob. Ty to kameruješ? Bože, to vidno tam? Čo? To, čo to kameruje, tak to vidno tam? No. A tak si to mal viacej nejako, nie takto. A to sa nedá tak ľahko, počkaj. Ale tu nie je svetlo. Vieš? No tak dobre, tebe svetlo netreba. Počkaj, chod tu na. Chod tam. Ja sediem toto na to, že ak sa idem napiť tejto vody. Zmiňam. Ešte do toho idem jemnúť gutalax, kámo.
Tak vidíš, tak ty do toho nemusíš ani ten dávat, vieš. Vypiješ to a zase restaj bez toho. To nie, to čo je, to nemôžu vidieť. Steroidy. Steroidy v kvapkách, nie? Zmiešané s vodou. Bože, bože. Tento život fakt nikto nepochopí.